Dnes vás pozývame do Trenčína, ktorého dominantou nad Váhom je známy hrad. O osídlení trenčianskej lokality už v dobe kamennej svedčia viaceré archeologické nálezy. Na hradnej skale sa ale veľmi dobre zachovalo vzácne svedectvo o prítomnosti rímskych legionárov na území Slovenska. Je to pamätný nápis z rímskeho Laugarícia, pútajúci návštevníkov Trenčína je možné vidieť z hotela Tatra. Pripomína víťazstvo cisára Marka Aurelia a jeho adoptovaného syna Komoda nad Kvádmi v roku 179 nášho letopočtu. Trenčiansky hrad bol od počiatku dôležitou pohraničnou pevnosťou a župným sídlom. Vlastnili ho významné kráľovské a šľachtické rody, z ktorých ho najviac preslávil Matúš Čák Trenčiansky. O neohrozenom vládcovi Váhu a Tatier sa vraveli legendy široko ďaleko. K hradu sa viaže povesť o hradnej studni, ktorú podľa legendy vykopal pre svoju milú Fatimu turecký vojak Omar. Získal si tak jej lásku a povesť sa stala najznámejšou legendou o sile lásky. No a z mesta na hrad, či opačne, sa dostanete po krytom farskom schodisku zo 16. storočia. V centre mesta si nezabudnite dobre popozerať kultúrne a historické pamiatky, ako je piaristický kostol, kostol narodenia Panny Márie, synagoga či mestská brána. V samom strede Mierového námestia dominuje stĺp Najsvätejšej Trojice. V roku 1712 ho nechal postaviť gróf Mikuláš Illesházy na pamiatku obetiam morovej epidémie. Ďalšou lahôdkou pre fotoaparáty turistov sú ospievané trenčianske hodiny na mestskej veži. No a či sa už na prehliadku malebnými uličkami mesta a historickými zákutiami vyberiete cez deň alebo v noci, určite neobanujete. Trenčín, perla považia a okolie zo všetkých strán predstavujú expozície v Mestskom múzeu. Príďte sa pozrieť, je čo vidieť.